My už cez týždeň sme si uvedomovali dôležitosť tohto zápasu. Potrebovali sme vyhrať, tomu sme prispôsobili aj taktiku na tento zápas. Vlastne začalo sa hrať v silnom vetre, ktorý nám prvý polčas trošku narobil problémy. Do druhého polčasu sme nastúpili svižnejšie, ujali sme sa vedenia. Trošku potom pri tom druhom gole sa k nám aj šťastie priklonilo. Brankárovi tam vypadla lopta z ruky a potom už sme zápas dotiahli do víťazného konca bez väčších problémov. Podržali sme loptu a 3 body sú doma a to je dôležité. Zápas mal dva rozdielne polčasy. V prvom polčase sme, myslím si, že dominovali, mali sme hru pod kontrolou, mali sme tam niekoľko náznakov šancí, nastrelené brvno. Žiaľ Bohu, nedali sme gól a druhý polčas sa úplne otočil. Bol to aj dôsledok toho silného vetra a myslím si, že domáci nás porazili svojím dôrazom a agresivitou v osobných súbojoch a 16.